Tak ja vás teda zdravím pri novom videu a idem si prebrať akurát auto. Mám novú prácu po pol roku, čo som bol doma, takže idem si prebrať kamión a skúsim niečo natočiť z toho. No, tak som si prebral toto auto dnes. Po pol roku nastupujem do práce. Do novej práce som bol pol roka doma. A idem to trošku ukázať aj znútra. Vnútri to takto vyzerá. Je to DAF vlastne, čo som mal aj v predošlej robote, len je to nižšia kabína. Ale ináč to isté. Ináč to isté to je. Dobre. Takže takto, no. Čo sa veci nahádzať a idem potom. Takže toľko zatiaľ. No a teraz si ešte idem vlastne na firmu podpísať zmluvu. Auto už mám prebraté.